Že môžeš na leukoplast písať, ktorý to je pokus. Budeme ho odletovať, takže... Aha. Takže odkiaľ ti to zmeriam? Od karabíny po... Od uzla. Od uzla po karabínu, áno. Čiže... 125. 125, teraz to posun sem ku mne. Tým dĺžku lana zmeráme. A k úzlu. Aj tak 3. Uzlu. No. Počkaj, ešte povol. No. Môžeme? A, tak. Jo! Ukáž, Duško. Duško, ukáž. Ukáž mi ju. Ondro, ukáž. Kde ste? Dobre. Dobre. Tak. Sme ready? Máte zamerané? Tak kto odviaže? Pozor. Dobre. Daj si kľúči preč. Do toho. Ukázať, prosím. Ukázať, prosím, Miško. To bolo vylepené. Zámok bol ale všimli ste si, že držala dosť. Želano sa naplo toľko. Panoušek, poďme skandovať. Ešte jedna ruka netleská. Áno, je to výborné. Je středa. Jsem orel. Je to strop, jako stane v tom lese. Červáčky byli koco. Tak a to je Došla tá voda, došiel ten šedrový tú práčku, jak chytá, víš, že ide práčky. Tu dobre, hovorím práčku, tu dáva do ozoskýta. To nepadne teraz, keď to budeme robiť, aby to ešte lepšie frčalo. To bude frčať jak nič, ty kočo. Pripravený? Povedz mi, kedy to má spustiť. Ja som. Odrátaj. Ty si rátaj. 3, 2, 1. 2, 1. Tak, malo by to byť Kokša obidvoma rukami. Môžeme ísť na to? Ideme. Tak 3, Či si potia. 2, 1. Plastovina. 3, 2, 1, ideme. To znamená, 1. Takových podle mě 10 jako fakt velké šlupky. Ale všetky sebe... teraz my nič iné neurobíme, len vymeníme poloďar za... Oni to merajú na ničom. Karabína? Otačaj ho. V prstoch ho otačaj. Tiež natiahnutá trochu, ale tak je to závislé, tak to je normálne. A to je nová tá karabína. Nie. 1, ide. Aha, ale už ho prehodilo. Už sa aj pretočilo. Už ho prechýbalo, aby ju prechomcovalo. Počkaj, Maroš, nechytaj. To je pravda, to je ešte malý dynamína. Napísala si tú karabinu, Ali? Pozri, už má zámok na druhej strane. Pôjde. No a ja mám, môžeme? Jo. 3, 2, 1, ideš, Margit. Ale pekne sa prohľadol. A karabína Ale teraz je už to pustilo. úplne pretiahnutá. No. Teďka sa prohľadol. 1. Centimetr zase natiahol. Dobrú vydržala. Aj to urobila. Má nejak, že je kačka. Ale guma. Ideme. Dobre, púšťam. Púšťam. Kurde, dobrá drba. Ale všimnite si, kde praskla. Hore, nie? No. Tam, kde byla namáhaná v V tom kruhu. kruhu, no. Ty vole, že smrdila. Jo? Ale to bolo na čom? Na hrane toho dreva, priateľ. Nie. Nie. Z hrany sa zošuchlo, ako náhle chytilo sa o túto hranu, tak popletnáte driti. Na toto sme čakali odpadku. To je pod tým, aj toto lano je pod tým. Pod tou karabinou. V tejto hrani sa to pekne len zošuchlo. Tak
Taká titulka, ty kokos, že konec. Jo, môžeme. Môžeme? Neťahaj ďaleko. Tak, Ideš. no, teraz. 3, 2, 1. 1. A, 1 ide. Tak. Ja, konec sveti, môj fukos. Jaký pokus, hej? Toto bol Toto bol 5. Pri 5. sa roztrhlo. Ale tá odsodálka by to vydržala, keby ste do nevládol. Dobre, tak ja myslím, že nebudeme... To je ľahké. Môžeme ísť? No. Ideme. Jo. Jaká šupa, ty kokšo. Ale poškodilo aj gulotrh? Aj gulotrh. Aha, kúka na to. A jak? A jak? sa šníkal. Z toho vyplýva, že tá hrubšia šlinka je lepšia. Ja si vytiahnem. Kevlarová slúčka. Priatelia, kedy sme ich kúpili, toto je jedna z tých Dynamo. Čiže môžeme skúsiť Dynamo. Ondro, ale to so saltom z nohami hore musíš do toho skočiť. Dobre, na to? Jo. Púšťam. Ale viete, či nechápem, prečo to závaží dajú tam, kde ho odvezujú? Ale karabéna sa pretočila. No, pretočil. Dobre, ideme, 3, 4. Hop. Krčný sa ale Dobre, celko došlo k testovali. prekozu, čiže u trojitého nedošlo, Ale sa ale zošuplo. u dvojitého... Popalilo to. Ešte je teplý. U dvojitého... Popalilo ho. Tým viacej zmenší svoj priemer a tým je úplne ináč namáhané v tom bloku. 3. Teraz. To vklčí. Toto som čakal, toto som chcel vidieť. No, ideme na to. Hop. Ja, to isté. Asi je to isté. Ani si neprešmykal. Áno. Lavinovú šnovu. 3-krát to tam je? Dvakrát. Dvakrát a nič. Ideme, 3. Takže proste sa kusol. To! Ja som vedel, že štvorka sa roztrhne. Ja som to kúsem, ty kokos. To bola rána. Praskol. Čiže on sa v podstate na lane sa ani necukol.